Europa 2. Cekapun tum tratina. Oh, se vuoi all'inglese per lo canto radio. Oh, io vedo. Dobre, počúvaj, už sa na teba aj nalepilo niečo od Minimo? Neviem. Nevieš? Tak my si to musíme vyskúšať a musíme si to overiť. Máme tu pre teba úplne tradičnú vec, ktorú ty ako matka musíš poznať. Nemáte podmas taký nejaký? Musíš dať bigot. Spí, dieťatko, spí, že mamka varí slíže, syrové a makové, perky lekvárové. Yeah. Akože mohli ste vybrať aj akože taký repovateľnejší textík. Ale... Vieš, máš sa ešte od minimo veľa toho, čo učiť. Čo sa deje? Hello! Čo to je? Ježiši, ja to ste mali povedať, Pane Bože, no tak... Môžeš pozdraviť tu na našich dobrý deň, followerom. Dobrý deň, ja vás tak rada nevidím. Ale keď sa pozrieš sem, keď sa pozrieš sem, tak vidíš to vlastne, no nevidíš to, lebo sa to seklo. Seká ti to. Nevadí, seká mi to. Á, tu si, aha. A to je teraz, to je ináč úplne, že to je totálny brain. Ja môžem hovoriť, nemôže, lebo ja sa sledem, počkaj. No. Aha. Profil. Inak moja aplikácia bude livestream, takže to musím vychytať, že čo? Ale to je úplne jasný brain fakt toto, lebo ty pozeráš na seba pred, pred 6 sekúnd a pozri, ak ju to baví a... Kýpa!